Často sa ma pýtajú, že prečo to robím, že možno tlačím na pilu a príliš to hrotím, a že aj tak sa nič nezmení, že je to proste dané. Výhovorky, ktoré boli miliónkrát už povedané, prestanem ani keby všetci boli proti. Opýtaj sa ešte raz, že kto to vlastne hrotí. Či ten, čo podporuje smrť a utrpenie vedome, nezloží si masku, aby neskazil si renome. Ja idem proti svetu a idem proti vám, ja pôjdem proti pravidlám a pokojne aj sám. Nehľadím na to, že čo si kto myslí, ja neprestanem nikdy a tým si buď istý. Stále budem kričať, ukazovať vaše činy, neodložím to zrkadlo, nezbavíte sa viny. A budem tu dnes a budem tu zajtra, slovami kúsať jak indická krajta. Deje sa to stále a stále sme slepí, ako by sa to netýkalo každého z nás. Miliardové utrpenie matiek a detí, globálna slepota obrovských más. A nechceme vidieť a nechceme počuť, a nechceme zmeniť, čo zmeniť sa dá. Vieme a môžeme zmeniť ich osud, no naďalej falošná fraška sa hrá. Na oko plný empatie, etiky a lásky, milé frázy, ale špinavé svedomie. Vidíme cez oči sú stále čierne masky, a žiaden z tých prorokov dobra to nepovie. Neprizná vinu a seba nezmení, všetci ste svätí, bez chyby čistí. Chcel by som vedieť, kde vo vás pramení tá predstava, že ste si sebou tak istí. Vysmiate tváre, tak radi sa hráme na tých, čo nenesú na ničom vinu. Naďalej ruky však od krvi máme, my sami sme tvorcovia každého činu. Človek je ten, ktorý to stvoril, človek je ten, čo môže to zastaviť. Človek je ten, ktorý vždy iba boril, čo bojí sa zrkadlo sám sebe nastaviť. Sklamaný z toho, že nechcete vidieť, že nechcete počuť ich skutočný hlas.